kamoši, Flopimu sa to podarilo, ale s vašou pomocou, takže... Šmikrávky, tešte sa, Flopy ide dole. Kamoši, ale cestou na šmikrávku som našiel naozaj náročnú cestu, ktorú zvládnem, ak pôjdete spoločne so mnou. Tak čo, ste pripravení na náročnú expedíciu s Flopym? Nepočul som? Áno! Tak, pripravme sa a poďte spoločne so mnou. Gula nám bude držať palce, ale my musíme najprv prejsť cez tieto. Cez tieto válce, hnedé, ružové, žlté. A zopakujeme si rátanie. Prvý schodík, 1. Druhý schodík, 2. Tretí, 3. 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 schodov a sme na poschodí. A teraz to začne, kamoši. Naozaj to zvládneme? Vidíte, ako to so mnou hádže? Á, to ešte nefúka vietor! Zase je tu tá čarovná gula s tými ostňami. Keď sa jej dotknem, asi sa roztočí. Prepáčte, iba prejdeme okolo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Dovidenia, pani Guľa. Kamoši, teraz sa mi zatočila hlava. Pozrite sa, toto je priesvitná podlaha a ja som myslel, že skoro som spadol. Vidíte to? Myslíte si, že sa zvládnem postaviť? Až sa mi točí hlava. Nebudem na tom radšej skákať však. Nie, dobre. Aké sú to farby? Rýchlo, pomôžte mi, kamoši, lebo točí sa mi hlava z tejto priesvitej podlahy. Aká? Hnedá. Toto je žltá. A toto? Ružová. Ružová, žltá, hnedá. Hnedá, žltá, ružová. Pozrite sa na túto sieť. Pozor, tam je diera. Toto je naozaj úžasné. Ale dole nepôjdem, počkajte. Toto sa mi páči. To preskúmam na budúce, keď už som hore. Poďte sem. Musím sa pripraviť. Dobre. Raz, dva, tri. Zvládol som to. Počkajte, dám to ešte raz. Ale... Čo je tu? Wow, toto je dúhový most. Zopakujeme si farby. Toto je aká farba? Červená. Toto? A zeleno-modrá. Asi zelená. Alebo... Tyrkysová. Žltá. Toto je zelená, však, kamoši. Zelená. A tuto je opäť taká tá modro-zelená. Červená. Žltá. Dúhový most, cez ktorý som skoro spravil naozaj kolo mlínske. Vidím kamoša pred sebou. Musím ho ísť pozdraviť. Čauko, ako sa voláš? On asi nerozpráva. Ako sa voláš? Ja sa volám Flapo. Flapo? A ja som Flopy. Ty budeš asi moja rodina. Jasné, že som tvoja rodina. Ahoj, kamoši. Flapo, Flopy, Flopy, Flapo. Vidíte tie schody? Ono to vôbec nie je ľahké. Jeden. To je nejaký čarovný most. Kamoši, ešte raz.
tak ja to už naspäť nepôjdem. Toto sú čarovné válce. Pozrite sa, čo všetko tam je. Had. Jej, toto je tiger, ale nejaké mláďa. Motýl. Čo má dlhý krk, kamoši? No preca? Žirafa! Jej. A na tomto? Ako robí opica? Áno, toto je opica! Hadík. Hadík sa na mňa usmieva. Tak ja zvieratka nechám zvieratkami. Kamoši, držte mi palce. Ja to dám asi z opačnej strany. Vy ma počkajte tu. Tu. A budete mi stopovať čas. Cez tieto válce budem musieť prejsť. Ale idem najprv tadiaľ a vrátim sa sem. Idem! 3 sekúnd. Ale je tu 1, 2, 3, 4, 5, 6 válcov. A na každom sú tie ostré ostne. Akej farby? Fialová, červená, oranžová, modrá. Tam sú aj žlté. Skúsime ich roztočiť. Toto bolo tesné, skoro som sa popichal. A prechádzame opäť na tejto hrazde. Opäť priesvitná číra podlaha, podo mnou je červená. Ale, kamoši, flopy, má strach, zvýšok, preto ide radšej takto. Tunel. Ale to je iba hračkársky kútik. Pozrite sa. Ahoj, hračky! Ahoj! Asi ešte spia. Flopy našiel, čo hľadal. Pozrite sa, čo tu je. Ale ešte predtým. Čo je toto? Myslíte si, že sa tam dostanem? Držte mi palce. Toto je naozaj veľmi nebezpečné, ale Flopy to zvládne, pretože vy mi držíte palce však, kamoši. Počujem? Áno! Toto bola trampolín. Ja sa musím normálne rozdýchať, kamoši. Toto je naozaj nebezpečné pre tých, ktorí nemajú radi výšky, ako ja, Flopy. Ja som počul nejaké syčanie. Čo ak je tam had? Haló? Tu je Flopy. Je niekto dole? Haló? Skús sa šmiknúť. Kamoši, niekto mi povedal, skús sa šmiknúť. Kto rozpráva takýmto superským hlasom? No predsa had. Tu je Flopy. Flopy sa ide šmiknúť. Môžem? Aká je táto šmikľavka? Je superská. Je superská. Kamoši, snáď ma dole nečaká žiaden had. Idem na to. Držte mi palce. Vidíme sa dole. Ja sa bojím hadov, ale snáď to zvládnem. Čaute!